Takže na začiatok si pripravíme prúty 8 kuskov, ktoré by mali dĺžku okolo tých 40 cm, záleží to už od veľkosti košíka, ale treba počítať s tým, že dno by malo mať aspoň tých 10 cm, steny košíka tiež nejakých 5 až 10 cm a rezerva musí ostať na uzavierku opäť nejakých 5 cm. Na začiatok teda si v 4 prútoch urobíme v strede dieru, cez ktorú potom prestrčíme ďalšie 4 prúty, takže nám vznikne základný kríž. Musí to vyzerať nejak takto. Čiže 4 prúty prechádzajú vnútrom 4 prútov. Takto. Keď máme toto nachystané, tak môžeme začať vypletať. Na začiatok je výhodné zohnať si tenší prút, ako sú prúty základného kríža. Tenší prút si prehneme na dve časti, tak aby jedna časť bola dlhšia o nejakých 15 až 20 cm. Pomôže nám to potom pri nadpájaní ďalšieho prútu, aby nám neskončili obidva naraz. Prehneme si na policu a túto slučku zasunieme na jeden zo 4 prameňov. Čiže takto. Môžeme začať vypletať. Začiatok vyzerá takto, že spodný prútik ide hore a horný pôjde dole. A opäť to zopakujeme. Treba si dávať pozor na to, aby spodný išiel vždy prvý a nešiel po vonkajšej strane. Musí ísť znútra. Takto. Takto opletáme celý kríž systémom spodný hore, horný dole, až pokým nedostaneme nejaké 3 otočky. Po 3 obrátkach je dobré začať rozpájať rebra na polovicu. To znamená opäť spodný hore a horný ide dole. Spodný ide hore a horný dole. Takto urobíme celé kolo. Pokiaľ máme celý kruh otočený a máme rozdelené rebra na 2, tak môžeme začať rozdeľovať ich samostatne. Takže pôjde spodná hore, ale už cez jedno. A opäť horná ide dole, opäť cez jedno. A pokračujeme celé kolo. Takto dostaneme základný, teda dno, základ dna, z ktorého môžeme potom ťahať steny. Ak máme dno hotové, steny sa ťahajú spôsobom takým, že treba ich nechať dostatočne namočiť, aby pri ohýbaní dovnútra nepraskli. Uzlík je stále rovnaký. To znamená, že spodný ide hore a horný ide dole. Vzor musí vyzerať asi takto. Musí sa to krížovať, že zo spodu ide hore a z hora ide dole. Zo spodu opäť hore a opäť dole. To, ako chceme tvarovať košík, záleží len na nás. Ak sa rebra ťahajú do vonkajšej strany, tak sa košík bude rozširovať. Ak ich budeme tlačiť dovnútra, tak sa bude naopak zúžovať. Na záver, potom, ak máme steny a dno hotové, tak sa robí závierka. To znamená, robí sa z dvoch dôvodov.
Jednak, aby sa nám košík nerozpletal, pretože teraz sa to môže kedykoľvek vyťahnuť. A jednak slúži to ako ozdoba toho vrchného lemu. Jedna z najjednoduchších zavierok pre začiatočníkov je urobiť ju cez jedno, teda popred jedno a dovnútra. A opäť zoberieme ďalšie, popred jedno a dovnútra. Takto obídeme celé kolo a zvyšné prúty znútra odstrihneme. Treba to poriadne pozatláčať a košík môže byť hotový. Tak vám teda prajem veľa zdaru a nervov pri pletení vašich košíkov. Nech vám to ide a nezabudnite, že tradícia musí ostať. Takže veľa šťastia.